V minulom videu sme si ukázali, ako vstúpiť do prechodného registra SIBEM. Po úspešnom prihlásení do registra sa vám zobrazí domovská stránka aplikácie. Ak si želáte zmeniť jazyk aplikácie na slovenský, je to možné nasledovne. V pravom hornom rohu kliknete na profil, vyberiete preferencie, tu kliknete na edit a vyberiete jazyk, ktorý preferujete. Kliknete na OK a jazyk sa zmenil na slovenský. Vrátime sa naspäť na domovskú stránku a teraz si ukážeme, ako vyplniť a predložiť štvrťročnú správu SIBEM v prípade, že ste dovezli tovar s pôvodom v tretej krajine, ktorý spadá pod nariadenie SIBEM a tým vám vznikla ohlasovacia povinnosť za daný štvrťrok. Najprv je potrebné vstúpiť do časti Moje štvrťročné správy. A tu môžete vidieť už podané správy za minulé štvrťroky. My ideme podať správu za prvý štvrťrok 2025 a teda za dovozy tovarov uskutočnené od 1. januára do 31. marca 2025. Správu je možné vytvoriť 3 spôsobmi. Buď kliknutím na vytvoriť, začneme manuálne vyplňať správu priamo v aplikácii prechodného registra. Ďalšou možnosťou je vytvorenie správy pomocou predchádzajúcej správy, kedy sa duplikuje správa za predchádzajúci štvrťrok. Tretím spôsobom je nahranie súboru, ktorý musí byť v požadovanom formáte XML. Bližšie informácie k podaniu správy týmto spôsobom nájdete na webovej stránke Európskej komisie, vrátane videa vysvetľujúceho tento postup. Upozorňujeme, že tento postup je vhodný skôr pre deklarantov, ktorí už majú technické znalosti o vytváraní XML súborov a využíva sa najmä v prípade veľkého množstva dovezených tovarov SIBEM, ktoré budú obsiahnuté v správe. V prípade, že máte menej dovozov tovarov SIBEM, odporúčame vám manuálne vyplnenie správy, ktoré si teraz ukážeme. V príslušnom riadku teda klikneme na vytvoriť a otvorí sa nám návrh správy SIBEM, do ktorej teraz môžeme doplniť všetky informácie o našich dovozoch a s nimi spojených emisiách. V hornej časti môžete vidieť lehotu na predloženie, teda posledný možný dátum podania tejto správy. Povinné polia sú v celej správe označené hviezdičkou, teda tie bude potrebné vyplniť, aby bolo možné správu predložiť. Vždy odporúčame zadané informácie predbežne ukladať a overovať a pri samotnom vyplňaní si to ukážeme. Správa sa skladá z 3 častí. Hlavička, dovezený tovar a emisie viazané v dovezenom tovare. Najprv vyplníme informácie v hlavičke. Sú to základné informácie o nás ako oznamujúcom deklarantovi. Napíšeme názov spoločnosti, identifikačné číslo už je predvyplnené, je to naše EORI číslo. Ďalej zadáme typ deklaranta, vyberieme možnosť dovozca pre všetky tovary, pretože sme do registra vstupovali ako hospodársky subjekt a sme spoločnosť, ktorá dovezla všetky tovary SIBEM, ktoré budú obsiahnuté v našej správe. Potom vyplníme adresu, postačujúce je vyplniť mesto, ale odporúčame vyplniť celú vašu adresu. Teraz sa prepneme na ďalšiu záložku v hlavičke, a to dovozca, kde si zaklikneme možnosť deklarant vystupuje ako dovozca, pretože sme deklarantom tejto správy a zároveň aj dovozcom všetkých tovarov, ktoré táto správa obsahuje. Záložku nepriamy colný zástupca nevyplňame, pretože nie sme nepriamy colný zástupca, teda ju nechávame prázdnu. Záložka príslušný orgán je už predvyplnená, takže tu tiež nič nevyplňame. No a v časti podpisy zadáme dátum, miesto podpisu, meno podpisujúcej osoby a funkciu. A poskytneme súhlasy. Hlavičku máme už teraz vyplnenú a môžeme si teda správu uložiť ako návrh. Správa bola úspešne uložená. No a teraz si postupne zadáme dovezený tovar. Preklikli sme sa na časť dovezený tovar a pribudlo nám tu takéto tlačidlo pridať tovar. Klikneme na ňo
A teraz môžeme zadať informácie o dovezenom tovare. V tejto časti budeme potrebovať colný kód tovaru, pôvod tovaru, čistú hmotnosť a colný režim, do ktorého bol dovoz prepustený. Všetky tieto informácie nájdeme aj na jednotnom colnom doklade, ktorý sa podával pri colnom konaní pri dovoze. Importer SRO uskutočnil v tomto štvrťroku dovoz 1000 tón portlandského cementu z Turecka. Zadáme teda colný kód tohto tovaru. Môžeme vidieť, že už pri zadaní prvých dvoch číslic sa nám začnú zobrazovať možnosti tovarov, ktoré môžeme zadať. Dáme posledné dve číslice a opis tovaru sa nám automaticky vyplní. Potom zadáme krajinu pôvodu, čo je v tomto prípade Turecko. Dáme colný režim, do ktorého bol tovar prepustený a zadáme čistú hmotnosť tovaru. V tomto prípade 1000 tón. Je povinné zadávať množstva v tonách, teda ak máte menšie množstvo, je potrebné ho prepočítať na tony. Ak by ste mali desatinné číslo, tak je dôležité, aby ste oddelovali desatinné čísla bodkou a nie čiarkou. Túto časť už máme teda vyplnenú a tak si môžeme zatiaľ informácie správe overiť. Tu môžete vidieť také validačné správy alebo chybové hlášky, ktoré nás upozorňujú, že ešte nemáme vyplnené emisie, ale to je v poriadku, lebo si ich tam teraz ideme zadať. Môžeme si správu tiež uložiť. A teraz môžete vidieť také zhrnutie mojich tovarov v správe. Máme tu teda zatiaľ zadaný jeden tento tovar a tiež môžete vidieť, že má pri sebe červený výkričník, ktorý značí, že teda niektoré potrebné údaje k tomuto tovaru ešte nie sú vyplnené. To sú práve tie emisie. Naspäť vstúpime do tovaru buď kliknutím sem na kód tovaru, alebo v riadku daného tovaru kliknutím na ceruzku. Emisie k tomuto tovaru teraz pridáme kliknutím tuto vľavo na pridať emisie. A otvorí sa nám tretia časť správy, kde teraz môžeme zadať všetky údaje o emisiách viazaných v tomto tovare. Importer SRO zaslal svojmu dodávateľovi komunikačný formulár, ktorý vytvorila Európska komisia a ktorý je dostupný na jej webovej stránke. Jeho dodávateľ poslal tento formulár až samotnému výrobcovi, ktorý tento komunikačný formulár zaslal vyplnený naspäť. Pri vyplňaní tejto časti preto budeme čerpať informácie z neho. Pre nás je dôležitá táto záložka Summary Communication, čo je vlastne také zhrnutie všetkých informácií o emisiách tovaru, ktoré ako dovozca potrebujeme. Vrátime sa naspäť do registra a na prvej záložke vyberieme krajinu výroby Turecko. Pridáme tiež informácie o výrobcovi, ktorý tento tovar vyrobil. Rozlišujeme zariadenie, čo je továreň, kde bol tovar vyrobený, a prevádzkovateľa zariadenia, čo je vlastne spoločnosť, ktorá vlastní toto zariadenie. Najprv klikneme na tlačidlo Pridať nové pod prevádzkovateľom. Tu je možné si buď vyhľadať prevádzkovateľa v registri mojich prevádzkovateľov. Ten obsahuje vašich prevádzkovateľov, ktorých si môžete individuálne vytvoriť v časti Moji prevádzkovateľia. Alebo môžeme hľadať v registri prevádzkovateľov zariadení z tretích krajín. Ak chcete nájsť vášho dodávateľa v tomto registri, tak je potrebné, aby bol najprv registrovaný prostredníctvom registrácie cez webovú stránku Európskej komisie a aby dané údaje o emisiách zverejnil pre vašu spoločnosť cez vaše EURI číslo. V tomto prípade, ak výrobca vami dovezeného tovaru je registrovaný, môžete si ho tu vyhľadať a zvoliť a automaticky sa vám potom do správy vyplňa údaje o emisiách podľa toho, čo poskytol registru. Následne môžete tieto údaje ešte upraviť. No ak výrobca v systéme nie je registrovaný, ako je to aj v našom prípade, tak si údaje vyplníme sami podľa komunikačného formulára.
Najprv zadáme ID prevádzkovateľa, čo je alfanumerický kód, podľa ktorého je prevádzkovateľ evidovaný. Názov prevádzkovateľa. Krajinu a sídlo. Taktiež pridáme kontaktnú osobu. Zariadenie pridáme tiež kliknutím na pridať nové. A rovnako ako pri prevádzkovateľovi môžeme hľadať v registri mojich zariadení, ktoré si tiež môžeme vytvoriť individuálne v časti moje zariadenia, alebo môžeme tiež hľadať v registri prevádzkovateľov zariadení z tretích krajín. V našom prípade aj tieto údaje vypíšeme manuálne na základe komunikačného formulára. A keď máme túto časť vyplnenú, môžeme sa presunúť na samotné emisie. Znovu zadáme čistú hmotnosť dovezeného tovaru, teda 1000 tón, a ideme vyplniť priame emisie. Ako spôsob určenia vyberieme možnosť skutočné hodnoty, keďže máme k dispozícii hodnoty emisí od nášho dodávateľa, a ako typ uplatniteľnej metodiky oznamovania vyberieme možnosť pravidla komisie, keďže výrobca pri výpočte emisí postupoval podľa metodiky uvedenej v nariadení SIBEM. Ďalšie údaje nájdeme v komunikačnom formulári. Tu si nájdeme tovar, ktorý sme doviezli, respektíve ktorý práve zadávame do správy, a nájdeme si hodnotu priamych emisí. Túto hodnotu opíšeme. Znovu upozorňujeme, že je potrebné zadať bodku na oddelenie desatinných miest. Teraz zadáme nepriame emisie. Spôsob určenia znovu vyberieme skutočné hodnoty. A teraz nezadávame priamo hodnotu nepriamych emisí, ale zadáme spotrebovanú elektrinu a emisný faktor. Ako zdroj emisného faktora máme na výber dve možnosti. Buď na základe údajov Medzinárodnej energetickej agentúry IEA podľa komisie, alebo iný emisný faktor. V prípade iného emisného faktora môže byť použitý akýkoľvek iný emisný faktor elektrickej siete krajiny pôvodu, ak je založený na verejne dostupných údajoch. V tomto prípade sa požaduje uviesť odkaz na túto verejne dostupnú databázu do tohto poľa zdroj hodnoty emisného faktora. Alternatívne možno použiť aj skutočný emisný faktor elektriny, ak existuje priame technické prepojenie medzi zdrojom elektriny a zariadením vyrábajúcim tovar SIBEM, alebo v prípade dlhodobej dohody o nákupe elektriny PPA medzi výrobcom a odberateľom elektriny. Informáciu o tom, ktorý emisný faktor máme použiť, nájdeme v komunikačnom formulári, a to v tomto stĺpci, kde vidíme referenciu D.4a. Pre vysvetlenie sa pozrieme do hárku G a tu môžeme vidieť vysvetlenie k zdroju emisného faktora. Tu si nájdeme D.4a a vidíme, že je to emisný faktor podľa údajov IEA, teda podľa komisie. Vyberieme si teda túto možnosť. Ako môžete vidieť, emisný faktor sa nám automaticky vyplnil. V prípade, že by sme použili iný emisný faktor, tak je potrebné hodnotu tohto emisného faktora manuálne vyplniť. Aj túto nájdeme v komunikačnom formulári. A síce
Naša je teda automaticky vyplnená 0,44, ale tiež si to môžeme overiť. Nájdeme ju teda v tomto stĺpci a ako vidíte, hodnota sedí. Taktiež uvedieme zdroj elektriny zo siete a tiež spotrebovanú elektrínu, ktorej hodnotu tiež nájdeme v komunikačnom formulári 0,147. Na tejto záložke máme teda všetko potrebné vyplnené, avšak ešte je tu povinné pole zdroj hodnoty emisného faktora. My sem zadáme NA, keďže vychádzame z preddefinovanej hodnoty podľa IA, ale keďže to systém od nás vyžaduje, tak tam dáme, že to pre nás teda neplatí. Ďalej sa presunieme na záložku parametre, kde môžeme vybrať výrobnú metódu. Klikneme na pridať nové a tu nám ukazuje jednu možnosť, ktorú teda vyberieme. Taktiež sa môžeme pridať parametre. Parametre sa líšia v závislosti od konkrétneho SIBEM tovaru. Nájdete ich tiež v komunikačnom formulári. Tieto polia by mohli byť teda v závislosti od jednotlivých tovarov vyplnené. V našom prípade sa jedná o výrobu cementu a teda máme od výrobcu uvedený tzv. Clinker faktor, pomer hmotnosti cementového slinku na tonu vyrobeného cementu a teda opíšeme túto hodnotu 90% do registra. Vyplnenie splatnej ceny uhlíka nie je povinné. Túto časť vyplníme len v prípade, že bola pri výrobe tovaru v tretej krajine zaplatená cena uhlíka. No a na záver sa presunieme na doplnkové informácie, kde je možné poskytnúť ďalšie informácie alebo podporné dokumenty. A keďže máme k dispozícii komunikačný formulár od nášho dodávateľa, z ktorého sme pri vyplňaní čerpali, priložíme ho ako podporný dokument. Priložíme ho kliknutím na pridať nové. Môžete vyplniť informácie o tomto dokumente a priložíte ho kliknutím na vybrať súbor alebo jednoducho potiahnutím súboru sem. Po zadaní všetkých týchto údajov si správu môžeme znovu overiť. A teraz môžete vidieť, že tovar sa nám úspešne overil a tiež si správu uložíme. Tu môžete vidieť, že nami zadaný tovar už má pri sebe takúto zelenú fajku a teda nám to značí, že pri ňom máme všetko potrebné vyplnené. Tiež vľavo môžete vidieť hodnotu emisí viazaných v danom tovare a v prípade, že by ste chceli tovar odstrániť, je to možné kliknutím na tento kôš, taktiež je ho možné duplikovať alebo upraviť. Týmto istým spôsobom je možné pridať do správy ďalšie dovezené tovary SIBEM, kliknutím na pridať tovar a potom pridaním príslušných emisí. V našom prípade je správa vyplnená a teda ju môžeme odoslať kliknutím na predložiť vpravo hore. OK. A tu sa nás systém pýta, že či plánujeme ešte podanú správu upravovať. Upraviť správu je možné po dobu 1 mesiaca po ukončení obdobia nahlasovania. My odporúčame vybrať možnosť áno, aby ste sa v prípade potreby vedeli k nej vrátiť a prípadne ju upraviť. Klikneme na OK. A správa bola takto úspešne odoslaná a môžete vidieť, že stav správy sa zmenil na Submitted. Ak by ste si chceli správu a tovary v nej pozrieť, môžete kliknúť na jej ID. Tu vidíte teda náhľad správy. Je ju možné tiež v prípade potreby upraviť, teda po dobu toho 1 mesiaca a to kliknutím na pozmeniť. OK. Stav správy sa nám takto zmenil na pozmeňovaná. Znovu vstúpime do správy a klikneme na upraviť, čím sa správa znovu sprístupní na editovanie. Takto upravenú správu môžeme potom znovu predložiť kliknutím na predložiť pozmeňujúci návrh.
Veríme, že vám toto video pomohlo lepšie porozumieť procesu podávania správ v prechodnom registri SIBEM. V prípade nejasnosti pri vyplňaní alebo technických problémov nás neváhajte kontaktovať na e-mailovej adrese sibem@enviro.gov.sk.